Je tu ďalšia série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy a žiadne oplynenie. S týmito náhradnými úlohami je vždy problém. Aký život? Čichý jašterka. Jašterička mohla by to byť. Ktoré zo známych zimných stredisiek nie je v Krkonošiach? Pec spočne Škošpindlerom je železná ruda. Kto je symbolom českej štátnosti? Svätý Václav. Ktorému štátu patrí ostrov Guadeloupe? No. Aké číslo má účet obstaranie materiálu? 501. 111. 4 životy. V tom štáte bychom našli štadión Camp Nou, Španielsko. Ako sa menuje? Ako sa volá jedna z hlavných postav diela Čakanie na Godota? Estragon. Španielský 5, 5. Koľko krajov? 14. Strana Radka Johna. Tam veci verejné. To sú Filipíny a Manila. James Dean, Bono, Justin, Alfred Nobel, Mark Twain. Alfred Nobel. 2 životy. Ako sa rozdelujú látky podľa počtu stavebných jednotiek? Monomery, oligomery, polymery. Dominanta, národný pán, kolúru, Loch Ness, Kronborg. Dáme Loch Ness. Liči. Ale ponad narod skoro ako diatola. Figovník. Figovník. Lichtensteinsko. Živočích sisel. To dám dokopy. Zelená, žltá, zelená. To mi mohlo byť toto. Potom 3 zelené tam nie sú. Ani 2. 2 takto budú. Tam dve tmavé tam nie sú. Morka. Tennessee. Dáme. Florida. F jednotke nie je BMW. Pankration. Let's go.
Grécko. Svetový pohár. Turnaj štyroch mostíkov. Toto. To. Pramice, poklad, pozice, postoj, podpis. P a posledné písmeno je takto. D. Takže poklad. Sikorka. Sikorka. Sikora po česky. Tripolis, Varšava, Santiago, Pompein, Pompein. Kuanžie. Termitia Královna. Dal by som tu niekoľko tisíc. Byli prepisované ručne. Tom Cruise. Navrhuje oblečenie. Je sám kaskadér. Punských válek 4. 3. 3 punské války. Tri punské vojny.